Avšak tá finálna prihrávka už za obranu neprešla. Ešte jedna príležitosť by sa tu mala ponúknuť mohla. Samuel Ďuriš z pravej strany. Ale bude musieť prísť center. No a ten sa dostal až k zakončeniu Jakub Rychnák. A veľmi rýchlo môže prísť otvorenie skore tohto zápasu. To sa ide. Marek Sabo v 3. minúte. Dostáva Šúrovce do vedenia. Kolóny. Zatiaľ loptu uhájil pred Sklenárom. A môže pokračovať smerom dopredu. Toto je lopta za obranu. No a príležitosť na zrovnanie, ktorú má Jan Gábriš. A počínal si veľmi dobre. Jan Gábriš strieľa 6. gól. To je hráč, ktorého sme si spomínali, že v rámci tabulky strelcov, že ich vyrážal za pokutové územie do bezpečnejšieho priestoru. Uvidíme, čo v tomto prípade pokus prekvapenie. Teraz má ale priestor Marian Kolóny. Kolóny sa dostáva až do pokutového územia. Lopta, na ktorú reaguje Samuel Sabo. Zatiaľ v rámci Best Friend Cupu teda najlepší strelec OŠK Šúrovce na 3 góloch Nikolás Bango. Šúrovce sa mohli dostať do rýchleho protiútoku, bol tam však nedovolený zákrok. Teraz to zakončenie už ale príde. Fantastická strela! To bol Samuel Ďuriš s číslom 15. To dokázal využiť ten voľný priestor. Ďalšia príležitosť pre Šúrovce. Z pravej strany Ďuriš prihrať síce nedokázal, ale môže ešte zakombinovať na stred. Tam je veľa voľného priestoru. A do zakončenia sa oprie Marek Bohunický. Tá letí na hranicu pokutového bodu. A v predbránkovom priestore už bol. No a Šúrovce môžu zaútočiť z kontry. Výborný nábeh z ľavej strany. Tam je čerstvý Martin Sabo. Ten bude zakončovať. Gábriš si vezme Marian Kolóny. Kubička. Tá sa stáča do pokutového územia ešte. Tam ale bude potrebný súboj. Kubička posiela dopredu Gábriša. Posledný. Tento pokus letí len na prednú žrať. Ale vezme Kolóny. Príležitosť pre OŠK Šúrovce. Dobrý center, ktorý letí do 16, ale aj túto snahu dokázali Šúrovce ubrániť. Ten útok Slovana Červeník však bude pokračovať. Výborná práca na ľavej strane. Jan Gábriš v pokutovom území. Ďalší strelecký pokus Jana Gábriša končí. Si dokázali nejakú tú šancu vytvoriť. Nemec opäť na Jana Gábriša. Tento vyskúša opäť z ľavej strany. Jeho kľúčka Jan Gábriš zakončuje. Súboj pri autovičiare končí výhodou pre Slovan Červeník. Samuel Sabo opäť pripravený. Ešte jeden zákrok. No a bude tam musieť. Ktorý to má na pravú nohu a môže ustáčať k smerom bráne. Tak sa aj deje. Nemcová lopta končí v bráne. Ťažko povedať, kto to bol. A či sa nejednalo o vlast. Výšok hráčov sa bude snažiť ešte rozhodnúť. Lopta, ktorá padá do pokutového územia. Tu ale zbiera. Tých najdôležitejších pred sebou. Patrik Nemec sa rozbieha. Samuel Sabo chytá ďalšiu penáltu a rozhoduje finále v prospech OŠK Šúrovce. OŠK Šúrovce teda víťazia v sezóne 2023-24.